9 FPS, 8, no ty kokos. 8 FPS. Zdravíčko dámy a páni, vítajte pri dnešnom videjku a dneska vám chcem ukázať tento môj netbook. Je to Acer Aspire One D260. Vo vnútri za modifikovaným spodným panelom sa nachádza procesor Intel Atom N450. Taktiež tento laptop obsahuje čip Intel GMA 3150 a je to strašne zlý grafický čip, ako sami uvidíte ďalej v benchmarkoch. 2 GB DDR2 ramky a 80 GB 7200 RPM disk. Taktiež sa tu nachádza aj Wi-Fi a Bluetooth karta. Ako si môžete všimnúť tu má nejaký konektor, pravdepodobne mSATA, a jeho baterka má veľkosť 49 Wh. Nie je to tam dobre vidno, ale 49 Wh. Keď sa pozrieme tak na ňo z boku, tak má tu vstup na elektrinu, VGA výstup, 2 USB vstupy a na druhej strane má čítač rôznych kariet, v ktorom je takáto fejková akoby karta, aby sa tam nedostala špina a prach a tak. Headphone jacky, jeden je output, jeden je input, vstup USB, nejaká táto zamykacia vec a vstup a výstup LAN. Sice je to netbook, ale má veľmi zaujímavý dizajn, také akoby kosor štvorce alebo akoby diamanty sú tam. A keď ho otvorím, tak ten dizajn zvonka pretrváva aj do vnútrajška. Napriek tomu, že je to netbook 2010, ktorý keď vyšiel tak stál nejak 400 €, tak má celkom dobrú klávesnicu a celkom dobrý trackpad. Na tejto nálepke sú pôvodné špecifikácie, pôvodne mal 1 GB rámky a 250 GB, typujem, že 5400 RPM HDD disk. A teda má 10 na palcovú obrazovku s rozlíšením 1024x600 a teda je tenký, má multitouch trackpad. Toto neviem čo je, to je asi nejaký driver, čo prišiel pôvodne s ním, s Windowsom 7 Starter a teda má Wi-Fi. Ja ho teda teraz zapojím a môžem ho zapnúť. Ako môžete vidieť tu dole, tak nahral som tu Windows 7 Professional, aby som nebol limitovaný Windows 7 Starter Editionom. Tak a ako vidíte, už tu mám nejaké veci nahraté. Skúšal som tu hrať Half-Life 2, aj pôvodný Counter-Strike, a ani jedno nemalo až tak dobrý výkon. Ako môžete vidieť, tak tento procesor je tak slabý, že nie moc dobre zvláda aj iba čisto Windows 7. No a teda poďme skúsiť zasa Half-Life 2, zatiaľ tam kameru trochu inak. Beží to vôbec? Á, beží, dobre, s tým sa už zapína, horko ťažko. Nechám v pozadí správujúcu úloh. Ako vidíte, tak mám tu pôvodnú, alebo teda tú verziu pred update 20. výročia. Tak nezatvorím s tým okno. Tak, a pokiaľ sa to nezmenilo nejak grafické nastavenie, tak by mali byť na minimálnych. A zvuky konečne Half-Lifeu. A nejak tu nevidím grafické glitche ako minule, čo mi to zresetovalo nastavenia. Aha, tak mi to zresetovalo, no počkajte, to teda nastavím. Ako vidíte, no asi nevidíte, tak je tam celých 1 FPS, 4, fúha. No nič, ja to idem teda nastaviť, dajte mi chvíľku. A myslím, že jo.
Stále malo FPS. Inak rozlíšenie tohto displeja je rovnaké ako 800x600, čo je ale 4:3, akorát že je to rozsiahnuté. Čiže teraz zmením len šírku displeja, ale výška ostane tým pádom rovnaká, keď to dám na 800x600. Takže pixely sa rozťahnú len tak do strán, ale výškovo budú rovnaké, keďže je to tiež 600 pixelov. No a nevyzerá to úplne najhoršie, ale vy, ako vidíte, sú tu červené časti, také nejaké grafické glitche. Myslím, že to dám dole až na 480p. Na rovnaké rozlíšenie ako má PS Vita na videonahrávanie. Akorát toto nebude 30 fps, ale že 5 podľa mňa. Všetko je veľké teraz. Tak ako štandard načítam benchmarkovaciu mapu, len musím nastaviť ten kláves. Root canal tam dám. Map T1 canals. A teraz to chvíľku potrvá, kým sa to načíta. Nejak rýchlo sa to načítalo, dobre. Som tu 40 fps, čože? A už to začína, ja si zmením senzitivitu. Ja mám len páčidlo zatiaľ. Počkaj, musím ešte zväčšiť senzitivitu, lebo to fakt sa nedá s tým hrať. 5. Tu máš. Opa. Ja skapem. Skap. Let's go. Jo, idem preč, lebo to sa tak nedá hrať na tomto laptope. Mám trochu nižšie volume, aby ma bolo počuť, lebo a koľko FPS budem mať? A nie, ja to skapem. Nie, to bude FPS, 15. Dobre. 9 FPS, 8. No ty kokos. 8 FPS, 5, D6 alebo 5, ja neviem, zapnem CL, je tu show FPS, jo, 1, to má to lepšie znásobnené FPS-ka, 5, 6, 7, a už je vlak, Strančina do Šaštína. No už sa blíži, no poď. A ja som spadol z neho, to je paráda. No super, pre mimo som padol. OK. Tak. A tento gameplay je úplne mizerný, ako vidíte. Najlepšie je, alebo teda najhoršie, je, že ja toto neviem overclocknúť, lebo žiaden program sa nenašiel taký, čo by vedel fungovať s týmto netbookom, takže neviem zlepšiť výkon, ale že nijak. Mod na lepšie chladenie, iba zlepšil chladenie, tak toto vypínam a poďme skúsiť povolný Counter-Strike, Counter-Strike 1.6 teda. Tak, povolný Counter-Strike. Čo je škoda celkom. Dobre, poďme nová hra. Bez týmu. A asi to hodím na Nuke. Tak. Dajme tomu toto. 20 fps, len počkať, CL show FPS tiež dám. No to mi nepomohlo. Dvojka mi pomôže, nepomôže, tu není asi už že 3 a tak. No iš tak máte tu na FPS, toto je na native rozlíšení a mám tu tie nižšie nastavenia grafické, alebo OpenGL, texture filtering, myslím, že to mám nejakých default nastaveniach. A dámy a páni, 15 FPS.
Skúsim, či v software mode to nepôjde lepšie. Čiže cez procesor renderovanie. Ups. A padlo to. Aha, ne, to sa len reštartuje. Aha, vlastne preboha. Ono sa to musí reštartovať, samozrejme, čo mne to nenapadlo. Toto je FPS a čierna čára cez display. No teda cez hru. Poďme znova na Nuke s tými istými nastaveniami. Start. Nejaká dôvodu to oddelilo tú textúru, že bude výkon lepší ako na integrovanej grafike cez procesorové renderovanie. No a CT. A odpoveď je... Škapám sem. Že je to trochu lepšie. A tak je to také... Je to skoro rovnaké. Tak tento chipset je totálne v riti. Lebo v software renderingu je to rovnaké ako v hardware OpenGL renderingu. Chápete? To je tak sračkový procesor má, že na grafike to renderuje rovnako rýchlo ako na procesore. Dobre, viac vecí tu nemám, takže myslím, že to bude všetko z tohto videa. Ak sa vám páčilo, nezabudnite zanechať like, odber, prípadne nejaký komentár a vidíme sa pri ďalšom videjku. Čaute.